Ahojte kamaráti a vítajte pri otváraní balíčku AirUp, na ktorý som sa tešila už strašne dlho. Konečne mi prišiel, chcela som ho objednať už pred rokom, keď to bolo trendy. Jasné, Ľubka zase si to premeškala a zase to už není v trendoch a ty si teraz objednávaš túto vec, čo je rok stará. Nevadí. A prečo to nevadí? Pretože sa teším, že mi to konečne prišlo. Konečne vám môžem ukázať ten balíček zo všetkých strán, pretože som odstranila všetky nálepky a išli odstrániť, že strašne jednoducho. Som veľmi rada, že som nemusela proste začierňovať fixkou všetky svoje osobné údaje, ako to robíme vždycky. Čo sa mi deje? Ak sa pýtate, čo je to AirUp a čo vyrábajú, tak možno ste to videli už trendovať na TikToku minulý rok, niekedy na konci roku 2022, dokonca niektoré aj v máji. Je to proste firma, ktorá vyrába fľaše, ktoré si dokážete napustiť vodou, obyčajnou vodou. Dáte si na to také tak... Dáte si na to takú násadku, taký malý krúžok, ktorý vonia a keď ho vlastne povyťahnete a otvoríte, tak akože budete cítiť, že pijete nie obyčajnú vodu, ale proste ochutenú, aj keď tá voda je reálne čistá. Ja som po tejto fľaši pokukovala už dávno, ale nechcela som si ju kúpiť proste len tak pre nič za nič. Teraz som si ale povedala, že pokúsim sa piť viacej čistej vody, pretože u nás doma sme na nešťastie klesli k tomu, že pijeme strašne veľa ochutenej vody. Máme doma dokonca aj SodaStream, ktorý je ale pokazený a nechce sa nám vymeniť pumpička, takže proste keby bol SodaStream, tak pijem minerálku, ale na nešťastie nie. Jednoducho dúfam, že tento AirUp mi pomôže piť viacej neochutenej vody a tým pádom aj tie kilečka, že pôjdu trošku dole. Teraz ale dôležitá vec, čo vám chcem povedať, ak máte aj kila navyše, prosím, netrápte sa tým štýlom, že sa budete nenávidieť a že budete trestať samých seba za to, že si dáte niečo sladké, tak chudnutie nefunguje. Nie som odborník na chudnutie, ale naučila som sa za ten čas, čo som aj nenávidela svoje telo a nemala rada to, ako vyzerám, že mať sa rád je výsada, ktorú majú len niektorí ľudia, avšak dá sa na tom pracovať. A preto som aj na tom pracovala a v budúcnosti chcem o tom natočiť video, takže ak chcete vedieť, ako sa mať rada, ako sa to podarilo mne mať sa rada aj napriek kilám navyše, tak hoďte dole do komentárov nejaký ten lajčík a nejakú takú otázku, ktorú by ste ohľadom tejto témy chceli počuť a určite sa tomu budem venovať. Poďme to ale otvoriť a vyskúšať, pretože ja som na to čakala strašne dlho a potom, keď to konečne prišlo, tak som to musela nechať proste ležať 4 dní v chodbe. 4 dní, chápete? Ja keď príde balíček, tak okamžite... A teraz som to musela akože nechať 4 dní v chodbe, lebo som o tom chcela natočiť video a proste boli sviatky, neviem čo všetko. Tuto píšu, že poťahni. A ja som si zobrala aj takéto naše mini rezátko, ktoré mám z jedného holu, čo som spravila. Môžete si to pozrieť tu. Alebo tu. Tu alebo tu. Dobre. Máme tu príchute. Táto príchuť je liči a rúža. Vidíte, že majú neskutočne krásne balenia a strašne sa mi to páči, aj keď sú teda plastové a akože mohli by to mať trošku ináč. Avšak v tomto sú tri tie pody. Oni to volajú tie násadky na to akože pody. Toto sú tri pody, liči a rúža. Potom tu máme malina a citrón. A nakoniec je tu broskyňa. Ja som si zobrala všetky ovocné, mali tam ešte aj príchuť, že kola, ale tu som fakt nechcela, pretože kolu nemám až tak rada a ak je to taká tá lacnejšia verzia tej koly, tak to mi fakt nechutí. Jedine, čo doma pijeme, je kofola. A viem, že kofolový náustok na toto nemali, takže som si povedala, že whatever. Tak máme proste všetko ovocné. A toto je tá fľaša. No tak tá je nádherná. Zobrala som si ružovú, pretože prečo nie, však vidíte tuto moje vankúša a všetko ostatné pozadie. A oni majú neskutočne krásne toto balenie. Ja si nečudujem, že to bolo také trendové, pretože to sú také hravé farby, chápete, také hravé a moderné a ja roky plánujem, že si založím nejakú svoju značku niečoho ale jediné, k čomu som sa vždy dopracovala je len, že ako by som chcela, aby vyzeral obal. Produkt nemám. Trošku akože taká chybička v biznis pláne. Tuto je zase, že potiahnutím otvoríte. To je úplne super, že neplitvajú a neobaľujú to ešte nejakou ďalšou lepiacou páskou. No poď, ukáž sa. Máme tu user manuál. Táto fľaša môže ísť do umývačky. To sa strašne teším, pretože nenávidím fľaše, ktoré sa do umývačky dať nedajú a potom ich musím umývať ručne a neviem tam obchať ruku, tak som si kúpila takú tú násadku, taký ten čistič fľaš a to je akože, to je pain pre mňa. Je takto nádherne zabalená, samozrejme teraz v papiere.
fľaša, odhal sa. Krásna. Tento tvar je strašne zvláštny, ale chápem, že to chceli spraviť tak, aby ste si nemuseli tú fľašu proste dávať takto. Že proste máte ju rovno, chápeme sa, že nebude takto a že máte ju rovno a rovno si napijete. A toto pútko je neskutočne krásne. Ja ju idem teraz umyť, naplniť vodou a o chvíľu sa vrátim, dobre? Fľašu som si umyla, napustila vodou, ktoré otvoríme ako prvé. Ja chcem strašne vyskúsať to ličí, ale to si necháme úplne nakoniec, či to bude najlepšie. Takže začala by som broskyňou. Poďme sa pozrieť na to, ako vyzerajú tie pody. OK. Raz, dva, tri. Ja som si najprv zo všetku myslela, že toto bude vyzerať trošku inak. Je to takéto maličké a má to tam ešte aj obrázok tej príchute. No poď von. Tuto už nemusím dávať nič dole. To vonia úplne jak broskyňový sirup. Kokso, toto je dobrá čuchačka. Dám na fľašu. A keď to takto dole, tak je to zavreté. A keď to povyťahnete, tak to akože začne fungovať. Ste pripravení? OK. Je to strašne zvláštne. Ja keď pijem vodu, tak pritom väčšinou nedýcham. Takže toto budem sa musieť naučiť dýchať pritom, ako pijem tú vodu. Keď normálne pijem tú vodu, ako som zvyknutá, tak vylejem po A. A po B necítim to až tak intenzívne. Ale ako náhle sa pritom nadýchnem, tak je to vynikajúce a také osviežujúce, ale samozrejme, pijete vodu, stále je to voda, takže nie je to úplne také zázračné, ako sľubovali, ale je to akože dosť cool. Nehovorím, že som trošku sklamaná, ale takýto maličký kúsok som. Dobre, ale možno tie ostatné príchute pôjdu lepšie, tak skúsime dať túto dole. Ja som dala dole celú fľašu. Ideme otvoriť tie ďalšie. Ideme dať, že malina citrón. To je ťažké. Malina citrón. No poď, som zvedavá. Tak toto vonia o mnoho viacej. Toto bolo, tá broskyňa je strašne jemnúčka, ale toto... Toto je také silné. Hore. A teraz. To je taká ostrá citrónovo-malinová chuť, ale viac tam cítim ten citrón ako tú malinu. Toto je môj nový obľúbený drink. Toto je silná príchuť. Mohli by tam mať normálne napísané, viete, ak čili papričky majú napísané, že aká silná je tá príchuť, alebo ako silno to vonia, tak také by mohli spraviť aj na Aerope. Ňom. Dobre, poďme vyskúšať ešte tú poslednú, tá liči a rúža. Akože také tušenie, že bude trošku menej voňať ako tá citrón a malina. Chcem sa presvedčiť na vlastnej koži. A toto už bolo otvorené. To zle zavreli. To vonia neskutočne. Čo tam je jeden otvorený? Či to má takú strašnú silnú vôňu? Dovidenia. Dobre, odvihneme, nech sa aktivuje a ideme na to. To nechutí! Ja to mám na perách, normálne som si to tu... Jak je to možné? Tak dobre to voňalo a absolútne to nechutí. Ono mi to normálne pripomína, že morské riasy. Úplne seriózne, neviem prečo, ale totálne morské riasy. Na túto príchuť som sa tešila absolútne najviac a najviac ma sklamala. Dobre, tak zakončíme to proste tou najlepšou príchuťou, čo bola tá citrón malina. Táto príchuť, keď ju mám takto povyťahnutú, maximálne ako to ide, a napijem sa z toho, tak normálne, keby som pila citrónovú vodu. Takú jemnú, ale predsa len. Pri tých ostatných som to fakt nezažila. Takže ak si budete inšpirovaní týmto môjim nákupom, by the way, tá fľaša stála okolo 40 eur aj s týmto všetkým, takže iba ak si chcete zrujnovať peňaženku. Budeme teraz používať nasledujúce týždne a dám vám vedieť, že či to fakt funguje, či to vie nahradiť takú sladenú vodu. Sledujte ma na Instagrame, tam budem pridávať určite storky, je to dole v popise. Ňom. Tareka, radši to je z dnešného videa všetko. Ak sa vám páčilo, prosím, hoďte odber, hoďte lajčiky, strašne ma baví vás robiť tieto nakupovacie videá, aj keď to ruinuje moju peňaženku, ale
to proste objavovanie nových vecí. Takže budem rada, ak mi prejavíte lásku aj tu, aj na TikToku, aj na Instagrame, hoci kam pôjdete na moje sociálne siete. Teším sa na vás na budúce a zatiaľ to bude z ochutnávky era po všetko. Čaute!